maliarske duo Peter a Pavol Mešterovci. Akademický maliar Peter Mešter vyštudoval v Bratislave a v Budapešti. Maliar, grafik, textilný a sklársky umelec tvorí hlavne ako monumentalista. Realizuje kompletné premeny architektonického priestoru v rôznych krajinách EÚ, najmä vo Francúzsku a v Spojených štátoch. Rozsiahla je tiež jeho grafická a maliarská tvorba. Tieto témou i rozmerom intímnejšie artefakty zbierajú jeho tradiční zberatelia, ale len výnimočne sú prístupné širokej verejnosti. Vedie majstrovské kurzy pre zvlášť nadaných mladých umelcov. Je členom výtvarnej skupiny Alexu, ktorá na vzor hudobných telies a kompozícií zamestnáva na jednotlivých dielach viacero výtvarníkov. Pavel Mešter sa narodil v roku 1985 v Nových Zámkoch. Je posledným súkromným žiakom Friedensheima Hundertwassera. Vďaka víťazstvám v medzinárodných súťažiach získal možnosť realizovať svoj talent v prestížnych projektoch nielen na Slovensku, ale aj v mnohých krajinách EÚ a v Spojených štátoch. Pôvodne sa pripravoval na prácu reštaurátora, konštruktéra historických hudobných nástrojov, čo vidno na jeho technicky náročných realizáciách s kombináciou viacerých profesí a materiálov. Od konca 90. rokov vytvoril popri štúdiu mnohé monumentálne realizácie. Spolupracuje na architektonických projektoch, najčastejšie s poprednými francúzskymi architektmi. Založil komorné výtvarné telesá a ako art manažer k Alexu organizuje majstrovské kurzy napomáhajúce výnimočným mladým talentom.